To chceš kontrolovať aj svojho tatka, keď tu bude učiť? Ale ľudia, tak jeho fotr nás bude učiť. Neviem, či sa to dá nazvať učením, lebo čo by nás učil hokejista? Naražať si hlavu do steny? Tak hokejista. Vieš čo, keby potreboval tuto, Janka mu dá doučko. Za 15 eur. Vieš čo, aj za desinu, zľava sa vždycky nájde. Tvojho fotra vyhodili z klubu? Nie, nevyhodili. Tak ho vyhodili. Dnes o 20:35 na Jojke.